huragan. Ježiš. Chod na tých listoch, som pozeral. Express. Prešla oddychová na ten bicykel. Čo robíš? Akcii. Ja aj takto, no. Dnes je
Koľko ho je? 6.6. Vždycky takto začíname. Dnes je 6.6. a oznámili sme túto udalosť len včera večer, lebo si to nevieme rozplánovať. Ale napriek tomu je nás tu viac ako 10, ale menej ako 20. Dobre. Teraz Čo chceš, vieš, tak si spýtaj otázku, vieš, ty nemôžeš takto moderovať niečo bez toho. Aký sú hrázdy? Hrázdy sú na piču teplé, šmíka sa nám, dresa nám koža, neviem, čo to za systém toto takto, ale nie, dobré, paráda. Dobre, myslíš, že vyšlo počasie? Asi áno. Podľa mňa to tam je dobré celkom. Dobre to tam je, pohode to tam je. To nie? Áno. Nie to, čo to je úplný. Prvá pomoc. Level 3000. Aj z tvojich už dobrá, no? Arašidové masielko, vločky. Ďakujem ti. Proteín. Ďakujem. Aké nechcem. Takže to je koniec tohto videa. Ak sa ti video páčilo, daj odber, like, koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a čaute.